Plochodrážna sezóna pomaly vrcholí. Sice kvôli nepriaznivému počasiu sa sobotné preteky v Žarnovici skoro nejazdili, no nakoniec s hodinovým oneskorením sa predsa len konali. Aj tak prebehli, hlavne kvôli ukrajinským pretekárom, v pozmenenej forme. Do tohto ročného pohára priateľstva nenastupovali štvorčlené, ale len dvojčlené družstva. Nebolo možné postaviť družstva tak, aby išli po štyroch jazdcoch, tak tým pádom sme to museli zorganizovať systémom dvojíc. Nakoniec sme dokázali postaviť na štart 7 dvojíc, čiže išlo sa to systémom v podstate ako Speedway of Nation. Okrem bodovacieho systému, ktorý sa išiel klasickým systémom 3, 2, 1 a 0 bodov. Zvyčajne do týchto pretekov nastupovali družstva zo štyroch krajín, no tento rok okrem Slovákov, Čechov, Poliakov a Ukrajincov nastúpili aj Taliani. Česi a my postavili dokonca až po dve družstva, takže sa ich na dráhe stretlo až 7. V prvom slovenskom družstve jazdil Jakub Valkovič a Poliak Mateusz Tudziec a v druhom Rasto Ciferský, Juraj Šuška a ako náhradník navrátilec Adam Čarada. Jakub Valkovič si doviezol alebo pozval svojho kolegu klubového, s ktorým jazdí za Lublin v lige U24 v poľskej lige. No a družstvo, ktoré išlo ako Žarnovica 2, bolo poskladané potom z ostatných jazdcov, ktorí majú licencie a boli tam teda títo traja jazdci. Veľmi ma potešil Adam Čarada, ktorý takýto návrat vlastne urobil na tieto preteky a musím ho celkom, bol som celkom prekvapený, že veľmi dobre si počínal napriek tomu, že v podstate nejaké 4 roky na tej motorke nesedel a bol teda aj najlepší jazdec z toho žarnovického druhého družstva, čo je teda veľký klobúk pred ním dole. Adam pre svoje družstvo nazbieral nakoniec 5 bodov, Rasto 2 body a Juraj ani bod. S celkovými 7 bodmi skončili na poslednom mieste. Tak podľa mňa dneska to bolo fajn, síce bola dráha potom koncom jazdy už akože rozbitá, ale ja som spokojný so sebou, bol svojím výkonom. Úplne o inom to bolo v našom druhom družstve. Boli lídri týchto pretekov. Jakubovi sa podarilo nazbierať 13 bodov a jeho poľskému kolegovi 16 bodov. Dokopy 29, čo bohate stačilo na prvú priečku sobotných pretekov. Jazdilo sa nám super, vyhrali sme všetky jazdy, bodovo okrem tej poslednej, kde som stratil jeden bod. Takže super, ďakujem Matimu, že prišiel a že mi pomohol. Je to vaša premiéra v jednom týme? No, tak my sme kolegovia z poľského motoru Lublin, takže jazdíme spolu Extraligu v Poľsku, ale tak mimo Poľska je to naša premiéra spolu. V sobotu sa ešte darilo českým družstvám. Praha s 21 bodmi skončili na druhom mieste. Keďže zhodne po 20 bodov nazbierali Pardubice a poľský Tarnov, nasledovala ešte jedna rozjazda. Jaroslavovi Petrákovi sa tu podarilo vyhrať a tak Pardubice skončili na treťom mieste. Plochodrážna sezóna sa ešte nekončí. Fanúšikov čaká ešte niekoľko pretekov. Poslednú augustovú nedeľu Zlatá prilba SMP a 9. októbra Prvá liga už aj s Martinom Vaculíkom.